Zdravím vás, volám sa Zdenko a pozdravím vás po dlhšom čase. Na tomto mieste vás väčšinou vítam pri sledovaní biblického kurziku o Božích menách. Tentokrát som sa rozhodol nahrať inú tému. Dnešný deň je 17. marec. Nechcem sa vyjadrovať o 300. výročí popravy slovenského Janošika, ktoré sa oslavuje v Terchovej alebo v Liptovskom Mikuláši. Ale 17. marec je v cirkvi, ale vo svete známy ako Deň svätého Patrika. Dnešný deň by som chcel rozprávať o tomto írskom svetcovi. Je známy nám všetkým, ale zvlášť v anglicky hovoriacich krajinách a v Írsku obzvlášť, kedy sa tento deň oslavuje ako deň viery, deň všetkých Írov. Bol som pred rokom, niekedy v máji, v júni, v Írsku a zo pár takých mojich skúseností, zážitkov odtiaľ by som sa chcel o tom tak troška porozprávať, zdieľať. Svätý Patrik narodil sa na konci 4. storočia v Británii, tedajšia kolónia, provincia Rímskej ríše. A ako hovorí on sám, vyrastal v rodine kresťanskej, jeho otec bol diakon, jeho starý otec bol kňaz, matka bola z príbuzenstva svätého Martina Stúr z Francúzska, z Galie. Ale ako sám o sebe hovorí, že moja viera bola veľmi, veľmi slabá, vlažná. Tú vieru získal potom až v Írsku. A ako sa tam dostal? Jedného dňa prišli kradnúť, rabovať írsky lúpežníci, piráti. Priplávali z Írska k brehom Británie a vylúpili dedinu, v ktorej býval, a do otroctva zobrali mladých ľudí. Predali ho ako pastiera, bol ako pastier dobytka na plne západnej časti Írska. Sám opustený, bez nejakej nádeje na návrat, že by sa živý vrátil do Británie domov, bol opustený a hovorí, práve tam, len v krajine, bez ľudí, len pri zvieratách, začal som sa modliť. Modlil sa aj 100-krát denne, dokonca keď sa zobudil v noci, tak sa modlil aj v noci. Viera sa mu natoľko prehlbila, že vnímal Boha veľmi blízko. Hovorí, jedného dňa dokonca ku mne prehovoril Ježiš Kristus a povedal mi, áno Patrik, ďalej sa modli a posti sa. Uvidíš, že budeš zachránený, že sa dostaneš domov. Vytrval v modlitbe a počase opäť sa mu Ježiš prihovoril a hovorí mu, utečieš na západné pobrežie, teda na východné pobrežie smerom k Británii. Bolo to cesta asi 300 km cez ostrov. Nikto ťa nesmie vidieť, pretože by si bol ako utečenec, otrok, ktorý uteká, na ktorého vypísaná odmena. Dostaneš sa na pobrežie a tam ťa bude čakať loď, ktorá ťa preplaví domov. Tak aj Patrik urobil. Keď prišiel na pobrežie, to východné, tak tam uvidel loď. Veľmi sa potešil. Pribehol k námorníkom, celý radosný, šťastný, vyrozprával, čo sa mu stalo. A námorníci kývli plecom. A čo my s tebou? Zostan si tu. Nás do teba nič. Ešte budeme mať problémy. Patrik však nezmalomyselnel, išiel sa na breh modliť. A keď tá loď odchádzala, tak ešte pribehol k nemu jeden námorník a hovorí, tak poď s nami. Patrik nastúpil a smerovali smerom k Británii. Prežili v ťažkú búrku, keď sa vylodili v Británii, došli na pusté miesto, kde nebolo ani jedlo, ani vody. Ale Patrik im vyprosil, že našli vodu, že našli jedlo. Dostal sa naspäť k svojim domácim, tešili sa, privítali ho ako z mŕtvych stalého. Tak mu povedali, že veď z Írska nikto živý sa nevrátil. Tešili sa z neho. Počase však Patrik nejak tak cítil, že Boh ho volá späť. Nezostal v nejakom pohodlnom živote tedajšej rímskej ríše. Začali sa mu prisnívať
mladíci, mladí ľudia z Írska, ktorí ho volali, poď k nám späť, Patrik, povedz nám o svojom Bohu, o svojej viere. Táto túžba zvestovať im Krista už v jazyku, ktorý poznal, tak v ňom rástla, išiel sa vzdelať vo viere do Európy, bol vysvetený za kňaza, biskupa, potom ešte s takým poslaním, povolením od pápeža odchádza naspäť do Írska aj so svojím sprievodom a tam pôsobí. Pôsobí veľmi, veľmi tak silne, už poznal aj ich mentalitu, aj ich jazyk, prihovára sa im zrozumiteľne a získava si jedného kráľa za druhým, pretože to Írsko nebolo také jednoliaté, ale boli tam také miestne kráľovstvá, kniežatstvá a postupne ich tak nejak získaval na stranu kresťanstva, ale samozrejme aj odpor tej temnoty, ktorá tam bola stáročia alebo tisícročia, toho šamanizmu, takých prírodných božstiev, uctievali slnko, uctievali mesiac, vodu, a rôzne stromy, kamene. Patrik hovorí, a nad tým všetkým, toto je len stvorenstvo, nad tým všetkým je stvoriteľ, je Boh. Patrik tú temnotu premáha modlitbou proti tým druidom, modlieva sa, hoci ho preklínali, hoci sa mu snažili spôsobiť smrť, či zobrať život. Napriek tomu Patrik víťazí. To najväčšie tajomstvo Svätej Trojice, kresťanskej viery, to veríme, že Boh je jeden v troch osobách, ako Otec, Syn, Duch Svätý, Patrik vysvetľuje na tom známom trojlistku. Hovorí ako trojlistok, je to na jednej stonke, je to jeden lístok a predsa sú to tri lupienky. Tak aj Boh je jeden a Svätej Trojici, Otec, Syn, Duch Svätý. A cez mnohé takéto úplne jasné, jednoduché príklady im zvestoval vieru. Ten odpor temnoty, ako som spomínal, sa napríklad prejavil na sever od Dublinu, je také známe archeologické miesto, volá sa New Grange. Sú tam veľké, obrovské, kamenné, megalitické stavby, možno staršie ako pyramídy. A oproti tomuto miestu je vrch, ktorý sa volá Hill of Tara, čiže vrch Tara. Patrik na tomto mieste slávil veľkonočnú vigíliu. Tam je aj ten obrad svetla, zapálil oheň. Lenže práve v tom čase druidi slávili tiež slnovrat a oni všetky ohne v Írsku zhasli. Čiže bola temnota. A veľmi sa nahnevali na Patrika, ktorý tam svietil, ktorý žiaril tým ohňom. Preklinali ho, posielali na neho démonov, išiel smerom tam k tomu vrchu obrovský dym, obrovská hmla, štiplavý, smradľavý. Patrik sa však modlil, týchto démonov zahnal, išli opačným smerom. Cez rôzne takéto znamenia ľudia viac a viac uverili evanjelium, lebo videli, že tá Patriková modlitba je silnejšia ako kliatby týchto druidov. Patrik sa modlil zvlášť na vrchu Crow Patrick, to je taký známy vrch svätého Patrika. Modlil sa tam 40 dní a 40 nocí po vzore Mojžiša, Božieho muža, a tiež po vzore Pána Ježiša. Je to na západnom pobreží alebo západnej časti Írska, tam som tiež mohol byť. Je to taká chudobná, drsná časť. Pred 150 rokmi, keď tam bol hladomor zemiakový, tak tam 100 000 ľudí zomreli a potom bolo obrovské vysťahovalstvo. Je takmer ľudoprázdna tá časť, ale posvetená je modlitbami svätého Patrika. A keď sa modlil a postil na tomto vrchu, dostal veľké prísľubenia. Nielen pre ten čas, ale dokonca do budúcnosti pre celé Írsko až po čas dotýkajúci sa večnosti. Boh mu dal prísľub, že Íri nikdy nestratia katolickú vieru, že vždycky bude zachovaná aj v tom najväčšom prenasledovaní utrpení. Dokonca, že pri dni súdu Patrik bude ich sudcom, že sa bude za nich prihovárať. No a na ten čas vyprosil Patrik, že 7 rokov neboli na Írskom ostrove démoni, vyhnal všetkých hadov,
a nebezpečné zvieratá z Írska, nič škodlivé, nič vás tam neuhryzne. No a potom vyprosil obrátenie pre Írov. Keď Íry si pripomínajú svätého Patrika, tak je to pre nich také niečo hlboké, niečo pre, ako pre nás, možno svätý Cyril, svätý Metod. Íry si zachovali vieru a hoci v Európe pádom tej rímskej ríše padlo aj kresťanstvo, v Írsku kresťanstvo vytrvalo a dokonca írski mnísi nanovo evangelizovali veľké časti Európy. A íroškótska misia, hovorí sa, že bola aj na územiach Veľkej Moravy, dokonca ešte pred svätým Cyrilom a Metodom. Ešte so života svätého Patrika mnohí králi, kráľovskí synovia, céry stali sa potom kňazmi, biskupmi, reholníkmi, reholnými sestrami a známe sú modlitby svätého Patrika. Na záver by som sa pomodlil také prianie alebo také želanie, také požehnanie, ktoré vyslovuje Patrik pre seba. Môžeme sa aj my tak modlievať. Boh nech mi pomáha, Božia ruka nech ma chráni, Boží štít nech ma chráni, Božie vojsko nech ma zachráni od diabolských pascí, od neresných zvodov, od všetkých, ktorí mi pripravujú zlo. V diali i blízko, samotnému i uprostred ľudí. Zvolávam dnes všetky tieto moci medzi mňa a tieto zlá. Proti každej krutej a nemilosrdnej sile, ktorá chce zničiť moje telo i moju dušu. Proti zaklínaniu falošných prorokov, proti temným zákonom pohanstva, druidom, šamanom, proti kúzleniu čarodejníc, proti každej znalosti kaziacej ľudské telo i dušu. Kriste, ochraňuj ma tento deň. Nech som nadmieru odmenený. Kristus so mnou, Kristus predo mnou, Kristus za mnou, Kristus vo mne, Kristus u mňa, Kristus nado mnou. Kristus, keď líham, Kristus, keď si sadám, Kristus, keď vstávam, Kristus v srdci každého, kto na mňa myslí. Kristus v ústach každého, kto o mne hovorí. Kristus v očiach každého, kto na mňa hľadí. Kristus v ušiach každého, kto ma počúva. Na príhod svätého Patrika nech vás Pán chráni, uzdravuje, požehnáva v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.